Neviete sa rozhodnúť, ktorá stredná škola by najviac vyhovovala vášmu deviatakovi? Chcete, aby okrem maturity mal aj odborné vzdelanie? Študijné odbory máme 3, konkrétne študijný odbor grafik digitálnych médií, ktorý končí po 4 rokoch štúdia maturitou a s výučným listom. Ďalší študijný odbor je čašník, servírka, 4-ročný študijný odbor, končiaci s maturitou a výučným listom. Tretí študijný odbor je študijný odbor, ktorý je už viac rokov na škole. Je to pracovník marketingu, kde žiaci po dosiahnutí vzdelania, to je maturity a výučného listu, majú možnosť sa uplatniť v regióne Levickom, ale aj širšom. Kvalifikovaní pedagógovia strednej odbornej školy v Kalnej nad Hronom zabezpečujú vzdelávanie aj v 3 tentokrát učebných odboroch. Sú to aranžér, fotograf a predávač. Majú žiaci možnosť získať po 3 rokoch výučný list a po výučnom liste úspešnom ukončení môžu získať po 2 rokoch maturitu v nadstavovom štúdiu. Žiaci sa zúčastňujú aj mnohých výstav. Nedávno výstavné priestory Krajského osvetového strediska v Nitre zaplnili fotografie a dekorácie práve študentov strednej odbornej školy v Kalnej nad Hronom. V amatérskej fotografii a tam som vyhrala v krajskej súťaži 1. miesto. Fotky mi postúpili do celoslovenského kola. Súčasťou strednej odbornej školy v Kalnej nad Hronom je aj domov mládeže s ubytovacou kapacitou 45 miest, zabezpečené aj celodenné stravovanie, a to priamo v priestoroch strednej odbornej školy. Prijímame na základe monitoru, výsledkov monitora, ktorý sa uskutoční 11. marca na základných školách, a na základe výsledkov po ročnom vysvedčení na základných školách. Aj vy sa môžete presvedčiť o kvalitách strednej odbornej školy v Kalnej nad Hronom.